Ideme, Mačko. Jasná. Takže čaute, sme vo vlaku v kupečku a ideme Jasnú. Mareček, Damian, ja. A tu máme lyže cez dvere, batohy, snowboardík Marečkou a tu vajbíme. Takže ešte hodinku sme prešli, ešte mám pred sebou hodinku vo vlaku, sme sa zatiaľ napapali. Som mal chlebík, Mareček. No šalátik. Šalátik, a ty si mal? Brinzovú nátierku. Dobre, tu bude jeden. Lanovka, Marek. Oh, sám som ísť. Áno, what's up guys? Idem v lanovke. Aura farming. Ideme na vleku. Mareček, sme ešte prvú jazdu. Sme skočili z takej vlny a tam boli zmrznuté. Čo to bolo? Zmrznuté také veľké bubny. Marek nám už prvé salto skočil a nevie jak. Boli ho noha a my ideme freeridík. Sme vyšli hore. Freeridík. Ježiš, to nie je freeridík, Mareček. Sme na zjazdovke, že freeride. Ja som testo zábradlí prešiel. No poď. To ide dobre. Dobre. A kde? Tak poď. Toto je bomba. Ja nič nevidím. Baví! Aha, skok! Mega dobre.
tú dlhú railu. Marek ma potočí. Zatiaľ som tam bol ten bubon dole. Ten si potom tiež natočíme. Je tam. Ide nám Marek. No, trošku viac. Takže si dáme 360 grep. Prvýkrát skúsiť. Takže dáme si boxy. Ale málo idú. Takže padla noha. Takže dáme si dlhú railu. Takže zrejme skúsiť dať 3-6. Ježiš. Tak ešte raz 3-6 skúsiť z toho. Takže už teraz lyžujeme normálne a tak sa stále smejeme, lebo Damian má také hlášky. Ty kokos! To čo je? Poď! Čo, Damian? Ty! Marek, poďme na druhú stranu. Damian je taký náš akrobat. Damian je akrobat. Tam som sa bol vyčúrať a som sa tu prekočil. Som úplne v snehu zahrabaný. Ježiš. Marek. Ja. Počkaj, ja to vidím. Počkaj.
Nero! Jaj! Mám v rukavici sneh! Ja! To koľko snehu tu je? Tu je kameň! Som sa povzbíral. A ja nechcem na kameň. Ja žijem. Dobre, urobíme na nich prach. Damian! Poď! Mám celú mokrú šatku. Mám už celú mokrú šatku. Čo? Mám už celú mokrú šatku. Čo mňa sa nám nevyobuť. Fíha, a ideme. Ty kokos. A Dana je predo mnou, to musím natočiť. No poď. No poď. Musíš. Počkaj. Poď, maj 15 minút, rýchlo. A za nami niekto ide, poď. Poď. Damian. Ty ho máš. Počkaj. Príradík akože dobrý celkom, ne? Jasnej. Ja si zatiaľ najviac snehu na Slovensku.
ja tu mám ja batoh, lyže. Takže trip Jasná úspešný. Skoro sme skibus nestihli, lebo tento furt padal na konci. A tak... Ale stihli sme to nakoniec. Takže ideme už, za chvíľu prídeme za necelých 15 minút na vlakovú stanicu, ktorá je na vlak a domov. Zo skibisu vonku, Marek. Tu je stanica. Ideme čakať na vlak. Tu je zbalený. A snežik. Oho, Petra. Kde Petra? Petra, ježiš. Dobre, takže som už doma. Chalani sú už asi tiež doma. Takže Jasná, trip do Jasnej, považujem za celkom úspešný. Som len v terme. Začal vyzliekať, som ešte batoh vybalím. A toto bolo pre to video všetko. Ak sa vám páči, dajte like, odber. Tak u ďalšieho vlogu. Čau.